Lidl je líder nízkych cien. Preto už od pondelka biele hrozno bezjadierkové so zľavou až 40% iba 2,69 za kilogram. Hellmann's tatárska omáčka alebo majonéza lacnejšie až o 49% len 2,79 z Lidl plus aplikáciou. A Toffifee 5 kusov v balení so zľavou až 49% iba 6,49 z Lidl plus. Získajte neodolateľne odolné poháre Roma. Nazbierajte 5 nálepiek a vyberte si sadu pohárov so zľavou až do 70%. Lidl, správna voľba.